Dnes sa pozrieme na elektrobicykel z novovznikajúcej kategórie ultraľahkých e-bajkov. Táto kategória vzniká vďaka požiadavke jazdcov mať čo najľahší e-bike, ktorý bude najviac pripomínať ovládateľnosťou klasické bezmotorové bicykle. Jeho zmyslom je najmä pomôcť v tých najťažších úsekoch, dlhých stúpaniach alebo vo veľmi náročnom technickom teréne, pričom teda nejde o takú prudkú a silnú výpomoc, na akú sme zvyknutí u klasických e-bajkov. Takým veľmi zdatným reprezentantom je práve tento model Jam na druhu 9.9 s označením SL, čo teda znamená Superlight. Výrobca všetko podmanil najnižšej možnej hmotnosti. Takže rám elektrobicykla je vyrobený z karbonu, rovnako tak aj zadná stavba. A celková hmotnosť tohto e-bajku je príjemných 19,2 kg. Jam na druhu SL je rovnako tak ako aj klasický Jam posadený do kategórie All Mountain so zdvihmi vpredu 160 mm a vzadu 150 mm. Verzia 9.9 je osadená s prémiovým prúžením od značky Fox. Vpredu vidlica Fox Performance Elite 36 a vzadu tlmič Fox X Performance. Na oboch prvkoch pruženia nechýba možnosť uzamknutia, ktorú pravdepodobne vďaka premyslenej kinematike zadnej stavby budete využívať pomenej. V zjazde vylepšia balans a ovládateľnosť teleskopická sedlovka Postmodern a 820 mm riadidlá Raceface. Použitý takmer neviditeľný pohon je od výrobcu Fazua. Je to verzia s názvom Ride 60. Motor je tichý, kultivovaný s naozaj prirodzeným záťahom. Ide o nemecký motor, ktorý produkuje v tejto verzii krútiaci moment v maxime na úrovni 60 Nm. Napájaný je integrovanou a vyberateľnou batériou s kapacitou 430 Wh. Top výbavu nájdeme aj vo zvyšnej špecifikácii. Prevodový set na tomto e-bajku je s výnimkou kľúk celý osadený Shimanom XT, takže odolnou a obľúbenou sadou. Kľúky sú od výrobcu Rotor. Ovládač je umiestnený klasicky na riadidlách a zobrazenie jazdných režimov, ako aj samotnú kapacitu batérie možno pozorovať na LED panely na vrchnej časti rámovej trubky. Kolesá sú tu poskladané z kvalitných ráfikov DT Swiss a rovnako tak kvalitné je tu aj trailové obutie. Vpredu je to plášť Magic Mary s hrúbkou 2,4 palca a vzadu rovnako tak Schwalbe, akorát tu ide o plášť Nobinik s hrúbkou taktiež 2,4 palca. Brzdy sú taktiež od Shimana, ide rovnako o štvorpiestové XT, ktoré sú kombinované s krásnymi XT kotučmi pre maximalizovanie brzdového výkonu. Jam na druhu SL 9.9 je druhým najvyšším modelom v kategórii Superlightov od tohto výrobcu, čo mu odpovedá aj cenovka. Maloobchodná cena výrobcom je odporúčaných 8 999 eur. Subkategória super ľahkých e-bajkov sa nám pomaly, ale isto rozrastá. Odpovedá to narastajúcemu dopytu po tomto druhu e-bajkov. A do tejto naozaj prémiovej triedy Superlightov je posadený model Jam na druhu SL 9.9. Ideálnou voľbou bude tento e-bike pre tých jazdcov, ktorí možno nemajú každý druhý deň na tréning svojej kondície alebo z nejakého iného dôvodu potrebujú tú výpomoc elektromotora, možno naozaj v nejakých tých najťažších pasážiach na trailoch. A zároveň je pre nich veľmi dôležité to, aby bol elektrobicykel perfektne ovládateľný, čo práve tá kategória Superlightov ponúka. Konkrétne tento e-bike je aj nekompromisne osadený, čomu teda zodpovedá aj jeho cenovka.